Tak sa Duduovi začal snívať sen. Na tento sen si pamätáte. Keď sa Dudu zobudil, na všetko zabudol. Čo sa mi to snívalo? Už ani neviem, povie si Dudu. Čo je toto za divné zviera? Čo má to za divné nohy? A to čo má za chvost? Veď to má len takú jedinú čiaročku. A to čo má za laby? To má nejaké pieričky. A to čo má na hlave? Veď nejakú čidnú modrolu. Tak išiel na pláž. Pokračovanie na budúce.